Naša agencia dela na Slováške od leta 2006. U Slovenii sme počali delať u 2008. Sme regulárno zapísaní i registrovaní na ministerstvu dela u vás. U novembru sme podpísali pogodbu i s podjetjem Žito 16. novembra. Dobili sme podpísanú pogodbu od podjetia Žito. 22. november sme prijavili dvoch delavcov na Žito. Nebyli to Slovinci, byli to Tujci. I ampak še dvoch sme zaposlili, ktorí delali u podjetiu Žito u mesecu december. 23. decembra nás kontaktirali delavci, ktorí byli zaposlení u inej agentúry, ktorá delala u Žito. Oni ľahko nás sprášali, či by sme ich zaposlili v našej agencii, aby delali u podjetiu Žito za našu agenciu. My sme im po mailu poslali pogodbu, konkrétno, keď bola tudi objavljena. Ja. Sme im poslali po mailu, naj si prečítajú i naj podpísanú nám pošlu nazaj. Vše pogodby my delame u Slováške, u Košicach máme pisárnu, kde máme zaposlené delavce, ktoré delajú tieto stvary. Tieto delavci, ktoré nás kontaktirali, byli Slovinci za to, že sme u Európskej únii i oni žijú v Európskej únii, zákon ľahko nám dáva tú možnosť, aby sme ich zaposlili i na slovášskú pogodbu, za to, že sú u Európskej únii. Tak by byli, ja neznám, Ukrajinci i z tretích držav, tak není to také ľahké za to, že taký čas u nich musí byť povolenie na delo i na prebývalište. Té delavci my sme čekali do konca leta, do konca leta 2012, oni nám neposlali pogodbu podpísanú nazaj. U tej pogodby byli vse bolo rozpísano, čo musí byť po našom zákonu napísano. Pri nás je minimálna pláča 327 eur. To musí byť po našom zákonu napísano za to, že je to naša pogodba slovárska. No, kdaj to je slovinský delavec, delavec i Slovenie musí dobiť, tak je po vašom zákonu, kdaj delá tu u Slovenii, musí dobiť takú pláču, kaj by delal u slovinského podjetia. Musíme my, to musí byť, to sme, nikdy nebyl ten problém, že by sme niekomu pláčali menej, musí toľko dobiť, tak je po zákonu. Myslím, že nikto z vás by nedelal za 327 eur. Nikto. Ni ja, nikto. To ne. Za to i u pogodbe bolo písané nižšie, koľko je urná podstávka. Mali urnú podstávku dnevnú i nočná, byla iná podstávka urná. Tí delavci nám nepísali nazaj, nepodpísali nám pogodbu, nekontaktovali nás za to, že by podpísali alebo nepodpísali. Za to sme my kontaktovali Žito, podjetie, že tie delavce my neprijavíme. Im to sme zdelali 2. januára, kdaj sme nedobili ni jednu pogodbu, tak sme kontaktovali podjetie Žito, že tie delavce nemôžeme zaposliť. Vše ostalo znaté z médií.